Startovní číslo veľmi pekná Katarína zostáva. Sáha, Eška Arena Relax Team. 64 Veronika Ferenci, Eška Viktoria. 87 Mária Orbánová, Šentvice. 93 má Mária štartovala aj v Istropolise a vidno, že tú formu dotiahla úplne. Stiahla ešte minimálne kilo. Pekne. Aj Danka stiahla z tých nôh. Je to extrémne u nej vidieť, že ona dokáže za týždeň, 2 týždne proste dať dole kilo 2. Proste tá forma je ako keby ju časovala na majstrovstvá sveta. Takže je to veľmi pekné vidieť, ako dokáže spraviť tie stehná, to brucho. Takže udějte si všichni jeden krok dopředu teďka, jo? Tak jak stojíte. Často sa pozerám pri takejto poze na brucho. Môžete vidieť, sú tie všetci v strede, to brúško trošku nestiahuje, to spodné, čo je veľká škoda. Chýbajú aj tiež nohy. Sú trošku subtilnejšie, čiže viac svalovej hmoty by možno pomohlo. Sú tie všetci tretia vpravo, pozrite sa, aký má chrbát urobený. Široký, trošku chýba plastica viac hmoty, ale pekný široký chrbát. Pomáha tomu pozícia zadku, že je trošku zadok taký, nechcem použiť výraz väčší, je veľmi pekný, ale je to na pohľad, mi to ťahá oči, čiže silueta postavy veľmi pekná, veľmi pekná. Dominiku, ktorá je vpravo, 160 si tiež pamätám, a z Media Forend o mnoho vyzerá lepšie, o mnoho lepšie. Má obrovské stehná. Pozrite sa, aký má kvadriceps, čiže má normálne vypaskované časti kvadricepsu, veľmi pekné, čiže wow. Holky, dáme si to všichni společně ještě jednou, akorát zrcadlově obráceně. To znamená, pojďte udělat takový pochod takhle směrem sem ke mně, takhle. No, dobře. Dobre, teraz si pozrieme zadky, hej, ako lietajú nám zadky a podľa toho vidíme, že ako ide tá forma. Danka z boku ešte tam trošičku vidím, ale nedostatok. Pekne. Ukažte mi čísla. Jo, a udělejte jeden krok tam. Tak. Děkuju, dejme ještě jednou takhle. Takže dievčat je celkom 7. To znamená, že jednu musíme vylúčiť v tejto časti. Keď sa pozriem na tú celú škálu a hodnotím to teraz iba čisto na oko, hej, čiže neriešim pozovanie, pózy a tak ďalej, tak do tohto konceptu týchto dievčat mi nezapadá súťažiaca s číslom 65. Je to súťaž druhá sprava, hej? Čiže červené plavky. Trošku mi chýba objem na tých nohách, ale nevyzerá zle. Len mi do toho konceptu nezapadá. Ale zase ramená veľké, alebo teda vypaskované, deltové svaly sú. Tak holky, zahrajeme si to hada ještě jednou, ať jsme zpátky tak, jak jsme byli původně, jo? Takže tady od tebe 29, pojďme takhle zase to otočit zpátky. Super. Dobre, opäť sa skúsim zamerať na to, ako sa dievčatám trasie alebo netrasie zadok, v akom je stave, aby ste vedeli, že ktorá je tá best. Pre mňa je to vlastne o tom, že keď majú dievčatá takýto posing a presúvajú sa, tak si sledujem to, ako sa im tie nohy trasú alebo netrasú, hej, v akom je to stave. Čiže 155-ka súťažiaca je Nikola Varga, veľmi pekný zjav, hej, na oči. Trošku by som priťankoval ešte možno trošku tým nôžkám, ale pozrite sa, aké má krásne brucho, veľmi pekné. Spolu s 93-kou, hej, čiže Veronika Longaver v strede, krásne brucha, veľmi pekné. Tie vršky, Veronika má ešte tie ramená, wow. Trošku má problém, alebo teda hmota na nohách je chyba oproti ostatným dievčatám, ale veľmi pekné, veľmi pekné. Danka Vizvariová je oproti ním ešte veľká, nejakým spôsobom zerá, preto je to už majsterka a
chýbajú, je trošku väčšia separácia svalov a možno menej tuku, lebo ešte to nie je úplne ideálne. Toto je veľmi pekné asi pre pánske oči. Takže tak, opäť sledujem to, ako dievčatá stiahujú brucho, ako majú po položení stehno a zadok a veľký chrbtový sval a ramena. Ale všetky sú pekné, upravené, uhladené, na niektoré mi nevadí vlasy, farba, veľmi pekné, veľmi pekné. Pekne, pekne, pekne. 80, súťaž číslo 87. Majka Urbanová trošku, keby ešte zatiahla do toho brucha, aby tam ukázala nejaké brušné svaly a vyformovala zadok, tak by bola tiež ešte trošku vyššie. Dobre, čiže predpokladám, že si rozhodca vyťahnu 65 a 29, tam vznikne ten boj, že ktorá nepostúpi. A osobne... Jano, budeš ešte tým vyvolávať? Asi skôr 65, tu by som možno nechal na tom 7. mieste. Vorte ostatní má trošku menej tých svalíkov, ale... Vyzerá pekne. Tiež to nie je dievča, ktorá má 20 rokov, čiže to už je už vyzretejšia dáma. Na prvý pohľad sa, hej, aby som ho neurazil. A 103. Dobre, čiže Danka je opäť vpredu. Pekne vie prezentovať chrbtový sval a ramena, čiže tú postavu na to má skutočne, mne sa veľmi páči aj takéto účes. Súťaž sa v strede. Pozrite sa, aký má pekný pás, kuzučky, také žiletky, hovoríme o žiletke, aký má takto nastavené to brucho, hej. Trošku má väčšie stehná v proporcii k zadku a lítka, ale nevyzerá to zle a vypúšťa niekedy to brúško, hej. Fú, zadok má našľahaný, je hamstring, pozrite sa, ako vidno hamstring. Veľmi pekne, čiže, ale nevie roztiahnuť chrbtový sval, hej. Dievča Danka ho robí. Súťažiaca vpravo, sledujte položenie jej ľavej ruky, je dosť vysoko a trošku mi to vadí. Ale Veronika, pozrite sa na to brucho, sledujte, krásne, keď dýcha, vidno stredovú líniu toho brucha. Každý jeden sval, veľmi dobré, super. Do další porovnávačky budou startovní čísla 87, 103, a 155. 103! Nikola Varga, to je dievča vľavo, 155. Veľmi pomáha postaví aj to, že má spodnú časť tela, respektíve tie stehna má do takého tvaru presýpacích hodín. Je to pekne tvorí siluetu, čo je veľmi pekné. To proste má také boky. Veľmi to dobre vyzerá. V strede súťažiaca, mladá kočka, nestiahuje to brucho a potom prosúbi hrubo veľmi. Na to by som si dal pozor, ale si pekná do tváre, krásne vlasy, máš svoje, žiadna farba nejak extra. Veľmi sa mi to ľúbi, veľmi. Aj plavky ti sedia, strih je dobrý. Pekne. Veľmi pekne vyzeráš aj zo zadu. Trošku možno viac vyseparovať svalíky, ale je to veľmi pekné. Dobre, Danka, ten zadok je ešte nedotiahnutý, to sme už hovorili. Nikola vyzerá v tejto bočnej fajn. Aj tie plavky je veľmi pomáhajú. A neviem, aká to je farba fialová, tuším, so štrásom, ale pomáha jej to. Dámy, děkuju, zařekli se zpátky na základní čáru. Tam se rozličí, jestli budou ještě nějaké požadavky. Pojďme všechny 2 kroky dopředu. Děkuju, zůstaňte takhle, ještě se srovnejte, držte ten čelní postoj. Dáme rozhodčím poslední chvilku ještě. Kdy se holky prohlídly v rámci semifinále. 103! Tak, sport modelky do
číslo 29 Katarína Sáha. Dobre, do tejto kategórie nám nepostúpila Veronika, hej, Longaver, čiže tá dostala takéto ocenenie a nepostúpila ďalej. Veľmi pekná kombinácia farieb, čierna a žlto-zelenkavá, smutavé čisté tenisky, to je veľmi dôležité, takže Katke to veľmi svedčí. Mne sa osobne páči aj takýto strih, keď si dievča dovolí tak postrihať polku hlavy, alebo teda krátke vlasy, biele blond. Vôbec mi nevadia ani tie náušnice, niekomu to možno vadí, ale jej to proste svedčí, vôbec mi to nevadí. Ani tetovanie, je to skôr príjemné, doplňa mi to celkový celok. Majka. Pekne, veľmi veľká, obrovská zmena. Úsmev, čisté vlasky a farba. Pekne, veľmi svieža. Wow. A trošku oproti ostatným dievčatám možno separácia svalikov nie je taká dokonalá, ale vôbec mi to nevadí, lebo ako celok pôsobí veľmi pekne. A pekne sa s nami baví. A aj strih, čo sa týka plaviek, alebo teda tých súťažných šortiek, je veľmi sedí na zadku, takže niekedy tie bikiny alebo ten spodný diel dievča tam proste nesedí a jej, áno. Všimnite si, že tiež nemá potrebu si dávať umelé prsia a vôbec mi to nevadí. Veľmi pekné. Veronika, veľmi krásne brucho. Ona je to tak, že už môžem povedať, že tým známa. Trošku je možno subtilnejšia v tej časti dole. Čiže určite napratá do tých dvoch a spodné brúško aj uchádza pri pozovaní. To je taká, možno hneď na prvý pohľad nejaká možno chybička, alebo ak by som to povedal, ale ide vlastne pekne učesané, rovné. Pekne sa zladila celok topánky, vrch. A veľmi pozitívne hodnotím aj jej úsmev. Proste užíva sa to, že na pódiu a jednoducho sa baví. Hej? Je to veľmi pekné, veľmi pekné. Určite uvažoval by som to, že ju umiestním do prvej trojky. Keď sa pozriem na dievčatá celkom, tak jednoznačne ja by som proste nechal Cynthia asi vyhrať. Ospravedlňujem sa Cynthiu súťažiacu vedľa Danky. Je to na zváženie, že čo preferujete, ale tá forma nie je až taká, čiže 155 podľa mňa v porovnaní s ňou určite lepšie pripravená. Danka zvolila na žlto-čiernu, veľmi pekné, svieže. A pripomína mi to, ja neviem, či to je taký hadia štruktúra možno, alebo možno z rozprávky o tom Šmeliakovi, ale to veľmi to svedčí, veľmi pekne vyzerá. Dobre, dajme zadnú pózu. Dobre, takže keď teraz pozerám na to poradie a opäť to hodnotím, do tej trojky, aby som kľudne šupol Danku bez problémov, 155 súťažiaca, čiže Nikolu Varga a súťažiaca možno, pokiaľ pôjdem po svalovom rozvoji, 160, hej?
pekne vyzerá, pozrite sa, ako to dobre vyzerá, wow. Trošku tie stehenka zadok sa mierne ešte doladiť, ale vôbec to nevadí, lebo ten celkový dom je veľmi pekný. Aj tetovanie ti normálne ti to celé pristalo, sedíš tam a grindašer, veľmi pekné, super. Dominika. Pretekárka, ktorá má podstatne väčšiu časť tela, alebo teda spodnú časť tela má masívnejšiu, čiže len to tak spodok je urobený veľmi, proste tie stehná, zadok, dole je veľká ramena, v porovnaní ešte sedia, možno tá šírka chrbta ešte tam chýba, aby ten celkový dojem bol možno ešte lepší, ale vyzerá pekne. Nohavičky šedé, vidím prvýkrát. Zrýchlil by som tú prezentáciu, preto len je to kategória Sport Model. Pekne, decentne, upravená. Prechod z prednej na bočnú pózu, má také vťahy nohami, ktoré boli veľmi pekne šikovné. No, musím povedať, že táto šestka je plnohodnotná, lebo teda veľmi im to svedčí. Čiže keď sa pozrite zľava doprava, trošku menej svalikov, 87 Majka, možno viac vysekať, chyba trošku možno decentnejšie brúško, ale svedčí je to mladá šťavnatá. Číslo 93 Veronika je vrčia podstatne. No, som veľmi zvedavý, veľmi zvedavý. Už tady máme 168 cm. Jdeme si je vyhlásit, jdeme jim předat ceny. Ceny předává pan Petr Šváral, zástupce společnosti Fitshaker, jeden ze sponzorů dnešních mistrovství. Místo 6. Katarína Sáha. Pekne. Místo 5. 87, myslím. Ale ja som si myslel, že to je trošku vyššie, priznám sa. Na 4. místě 93 dajú dole. Ale, takže vynikajúce prekvapenie. Nikto asi nečakal, že Danku dajú takto dole. A rozhodcovia si povedali, že jednoducho tá forma je dôležitá a pustili ju nižšie. Dobre, úprimne tieto výsledky mi trošku skáču. Takže víťazka je jasná, čiže ten Nikoleka Varga, podľa mňa musí to, neverím tomu, že to nevyhrá. A 93 Veronika bude na druhom mieste, tam predpokladám, že to je asi jasné. Takže kdo je pro Nikolu? Pro Veroniku? Ja tak 50-50 bych řekl. Místo druhého obsadila Nikola Varga. Ale. Tak toto som nedal. Úplne som toto nedal. Neviem. Zlatou medaili a titul blahoželám. Slovenska v kategorii Sport Model do 168 patří Veronike Longauer.